spisovateľov v Ružomberku. Aké rôzne aktivity robíte? Tak, Medzinárodný stavovský literárny klub ružomberských spisovateľov má aktivity nielen v Ružomberku, ale aj vlastne v rámci Slovenska aj mimo neho. Ale v Ružomberku sa snaží ukázať všetky významné osobnosti ružomberskej proveniencie spisovateľov a proste ľudí od pera, aby sa posilnil lokál patriotizmus a aby Ružomberčania videli, aké významné osobnosti majú. Tie osobnosti ďaleko presahujú rámec regiónu a je dobré, že z Bratislavy, Žiliny, Košíc, Bystrice alebo Švajčiarska, Rakúska, Česka, neviem odkiaľ všade prídu do Ružomberka. Robíme mnohé cyklické akcie. Jednou z nich je aj Randevu pod schodami, kde predstavujeme vždy jedného hlavného hostia, významného rodáka, spisovateľa, ktorý si môže vždy pozvať ďalšieho významného spoluhostia. A potom ešte prizveme ďalšieho, ktorý vždy predstaví toho, ktorým je hlavným hosťom. Vlastne sa to odohráva v rovine priblíženia tvorby a priblíženia zo zákulisia života, čo sa ľudia inde nedozvedia, iba dozvedia sa to v podstate na tejto akcii. Potom robíme mnoho ďalšie významné, z takých najvýznamnejších je stretnutie. Už máme vlastne stretnutie 13, kde sa každý rok stretávame všetci ružomberskí literáti a predstavujeme žatvu kníh, ktorá sa vlastne napísala a vydala od posledného stretnutia, čiže sú to také ročné intervaly, sú to súťaže pre mladých, Ružomberská trojrúža a proste ďalšie a ďalšie. Hľadáme talenty, vyhľadávame, podporujeme. Snažíme sa každý rok za pomoci mesta vydávať knižky, dokonca vydávame ako jedný z mála klubov na Slovensku svoj vlastný časopis, ktorý je ale celoslovenského a aj mimo celoslovenského dosahu, Rozhľady po kultúre a umení, ktorí sa dožili minulý rok 70. rokov. A proste všelijaké takéto aktivity vydávame literárny kalendár ružomberský, kde predstavujeme vlastne významné literárne osobnosti a mnohé ďalšie veci.